Som presvedčený, že vo voľbách rozhodujú často nálady. A mrzí ma, že teraz na Slovensku pred prezidentskými voľbami vládne taká rezignovaná nálada. Proste druhé kolo je isté. Fico, Kiska. Ja som presvedčený, že to tak nie je a že by sme sa mali k tomu postaviť tak, že pôjdeme voliť tých kandidátov, o ktorých sme presvedčení, že sú dobrí. Keď som v januári sa vyjadroval k otázke, koho voliť, tak som tak načrtol, že ten môj výber je zúžený na 3 mená. Čarnogurský, Hrušovský, Procházka. Vidím, že s postupom času, ktorý uplynul, sa stretávame s problémom, ktorý by som nazval také kresťanské volenie, že buď všetko, alebo nič. A takmer vždy to končí, že nič, pretože spoločnosť je tak nastavená. Ja som presvedčený, že by sme sa mali zhodnúť na niečom, čo je dobré, na konkrétnom mene, ktoré má šancu postúpiť do druhého kola. Ja som presvedčený, že tým dobrým kandidátom je Rado Procházka. Nehovorím, že tí ďalší dvaja, ktorých som spomínal, sú zlí, ale nemyslím si, že s nimi niečo dosiahneme. A vyjadriť voľbou len nejaké priority, dosiahnuť to, že niekto namiesto 1,8 bude mať 2,5 alebo namiesto 5 bude mať 7,5, podľa mňa nerozhodneme situáciu v spoločnosti. Preto pôjdem voliť a odporúčam ľuďom, aby išli voliť toho kandidáta, o ktorom sú presvedčení, že je dobrý. A myslím si, že by bolo dobré, keby sme kresťania vedeli pouvažovať nad tým, že budeme podporovať Rada Procházku, ktorý má možnosť priniesť tieto konzervatívne a kresťanské hodnoty do prezidentského kresla. Viem si ho predstaviť v prezidentskom kresle, je to veľmi dobrý kandidát. Už menej si ho viem predstaviť v nejakej strane, ale rád by som ho podporil v tejto konkrétnej sobotňajšej voľbe.